našiel nového videa z Gamepistu. Poď. No a dneska je tretia séria. No neviem úplne. No neviem proste. Dobre, proste to máme takto. Musíte si pozrieť videa z ďalšieho Gamepistu. No a my tu ideme hrať. Dajte zvoneček, lajčík a nejaký subscribe. No a nejaký koment, presne tak. Čakaj, ja ťa chytím. A zvoneček. Viete, že ty zvoneček. Inak sa vám stane to, čo mne. Hej, presne tak. Dalo sa ti nie, zdi, že sa potápa. Áno, to je pravda, to je pravda. Ty si máš žraločík. Ja som jazdil na žralokovi. Na Hryškovi som ja normálne jazdil, počúvate. To bolo smiešné úplne. Mami. No dobre, tak poď. Čakaj, poďme. Mačo. Haha, som si tam uvedal. Poď hore. Ne. Ja ovládam tú loď. Nevidíš, že mám takú prilbu. Prosím, kamoš. A som tu so Paškuderom. Ahoj. Hej. Áno. No dobre, preši, Ryško. What? Jak to tam? Hej. Tá loďa potápa som videl. No tak to je séria teda. No poď. Yeah. Učíkam. Ideme natáč. No však vlastne natáčame, či čo? Ježiši, moja príľba, poď sem. No a toto helmo sa ťažko dáva doma. Ježiši, jak si skočil. Monkey! Sirius. Ahoj. Opoj. Ahoj. Ty si sa to už naučil.
No, no, to by to bolo... Nie, a sa to nestane, ak si majú... Pomoc! Keby to tá šachta bola otvorená, to by bolo po mne. Dobre, musím ja prežiť rýchle. Musím prežiť. Ježiši, čo to má byť? Takto, Sara. No dobre, budem, ja som sem. Dobre, musím prežiť veľmi. Poveruj mi, ja to prežijem. Uh-oh. Nie, ten žralok! Ten žralok, čo robí so mnou? Aj to má, to súhlasím. Oni ma dali dole. Je tam bez nejaký... Držím sa. Jak to, že tam bude? Neviem. A to tak raz plína, neviem. Lebo on mal v sebe vzduch, takže... Ja sa bojím tu proti žralokom mám bojovať, ale však oni sú neporaziteľní. Nie! To frasa! Hej. Dobre, poď, ideme. Také neodpočítava sa to také, dobre. Ahoj. Nie, jak to tak poď to? Aj, aj. Ty vieš ako... Nie, on mi vylezla. Keď tu bude žralok, tak utečieme. Si tu, nie. Si tu. Prajme, keď budú zahaňačky. Nie. Nie. Ti odkusol o hlavu. Au. Au. Očko, idem. Au, ale ten ma blokuje s tým svojim chapadlom. Poď sa, prosím, kamaráde! Očko, idem sa zachrániť. To žraloka zabijem. To je. No, poď sem. Nevieš, že čo, ja jazdím na žralokovi. Dobre. Ja proste budeme hovoriť, aj keď sme mŕtvi. Potom je to viacej zabáva, že proste hovoríš, fandíš mu a také veci. OK, dúfam, že sa vám video líbilo, nezabudnite dať like, nejaký koment. Subscribe a zvonček, takže ahoj!